Čaute všetci fanúšikovia Dana Dreva. Rozhodol som sa spraviť informačné video ohľadom partu 6, pretože na internete kolujú isté špekulácie, že tento nový part by mal byť 9. novembra, čo je však úplná hovadina. Pretože momentálne som v Španielsku a je fyzicky nemožné tento part spraviť, pretože ostatní dublery sú v Českej republike a na Slovensku. Ak mi neveríte, že som v Španielsku, tak ja neviem. Včera som mater! Ty p***ana. Vidíte, nikto, žiadna reakcia, takže som naozaj v Španielsku. A čo sa týka partu 6, tak vám naozaj neviem povedať, kedy bude, pretože mám tu skúšky v Španielsku, potom sa vraciam do Česka a mám ďalšie 4 skúšky, takže buďte na Facebooku, v skupinách a všetko dôležité sa dozviete. Ja teraz idem niečo kúpiť do Lidla. Čaute. Bye.